Ďakujem, že ste prijali moje pozvanie, koho vec zaujíma. Dovolte mi krátke úvodné slova a potom bude priestor na vaše otázky. Viete, že som kandidoval v týchto komunálnych voľbách na post primátora. V komunálnych voľbách môj protikandidát zvíťazilo 54 hlasov, čo je na trebišovské pomery minimálny rozdiel. Potom, ako boli vyhlásené volebné výsledky, som sa oboznámil s určitými skúsenosťami, ktoré mi oznámili členovia jednotlivých volebných komisí a dospel z okrskových volebných komisí a dospel som k záveru, že minimálne v okrskoch 3, 4 a 5 došlo ku takým vážnym pochybeniam, ktoré v mojom ponímaní spochybňujú regulárny priebeh týchto komunálnych volieb a výsledky v nich dosiahnuté. Upozorňujem a pripomínam, že stále hovorím o voľbách primátora. Žiadnym spôsobom sa moje podanie nedotýka volieb poslancov mestského zastupiteľstva. Zákon o voľbách do orgánov samosprávy obci takýto postup umožňuje. Vrátim sa teda k tým avizovaným porušeniam. Okrsok číslo 5 je okrsok, v ktorého územnom obvode sa nachádza aj špecializované zariadenie Dom seniorov Lumen. Podľa mojich informácií došlo tam k takým udalostiam, ktoré volebný zákon nepovažuje za správne, a to jednak bola zriadená akoby súkromná volebná miestnosť pre ľudí, ktorí mali voliť s prenosnou volebnou schránkou. Riaditeľ tohto zariadenia požiadal volebnú komisiu v okrsku číslo 5 o volebnú schránku pre 110 klientov tohto zariadenia, pričom pri žiadosti chýba akýkoľvek prejav vôle aspoň jedného z týchto klientov, že naozaj oni žiadajú o takúto prenosnú volebnú schránku. Podľa volebného zákona žiadosť o prenosnú volebnú schránku podáva osobne volič, alebo volič požiada niekoho iného, aby za ňoho túto volebnú schránku požiadal. V Lumene nebolo preukázané, že by ktokoľvek z voličov dal podnet na to, aby riaditeľ v ich mene konal a aby pre 110 klientov pozval okrskovú volebnú komisiu, aby sa volilo s prenosnou schránkou. Samotný priebeh volieb v Lumene po príchode dvoch členov okrskovej volebnej komisie navodzoval dojem, že je v Lumene zriadená štandardná klasická volebná miestnosť, kde boli pripravené zásteny pre voľby. Toto volebný zákon neumožňuje. Takéto vybavenie volebnej miestnosti prináleží len oficiálnym volebným miestnostiam, ktoré boli určené mojím rozhodnutím o tom, kde budú volebné miestnosti a kde budú mať sídla jednotlivé volebné komisie za dané okrsky. Keďže vznikol dokonca problém pri tom, že boli prítomní v miestnosti, kde boli zhromaždení klienti špecializovaného zariadenia, aj ľudia, ktorí tam nemali čo robiť, musela byť na miesto privolaná aj miestna volebná komisia a priamo na mieste sa riešili jednotlivé záležitosti. Pokiaľ by ste mali záujem o podrobnosti, viem vám ich dodať v písomnej podobe a budete si ich vedieť prečítať, tak ako vyplývajú z vyjadrení jednotlivých účastníkov. Čo je pre mňa podstatné, považujem takéto konanie za pochybenia, ktoré mohli ovplyvniť priebeh volieb, pretože hlasovalo v Lumene 98 klientov. Keďže všetci hlasovali s asistenciou, je zrejme, ako hlasovali. Hlasovali ľudia, ktorí sú časovo a priestorovo dezorientovaní, ktorí nevedia o tom, čo konali a kde sa vlastne nachádzajú. Takže z toho dôvodu mi to zadalo podnet na to, aby som sa vecou zaoberal a rozhodol som sa aj z tohto dôvodu podať volebnú sťažnosť na ústavný súd, kde napadám takúto prípravu volieb a kde napadám priebeh volieb v špecializovanom zariadení. Podrobnosti, ako už som hovoril, sú uvedené v materiáli, ktorý vám viem dodať. Viete si prečítať moje podanie aj na stránke Ústavného súdu.
Nie je to žiadna tajná vec, je to vec verejná. Na stránke Ústavného súdu si nájdete podnety, ktoré súvisia s voľbami. Je ich tam stovka. Jeden z týchto podnetov je aj môjim podnetom. Podrobnosti sa dajú získať tam. Čo je pre mňa dôležité, je to, že vychádzam aj z toho, že mám podozrenie, že bol spôsob hlasovania, respektíve to, za koho hlasovali klienti Lumenu, za vopred pripravení, pretože padli aj poznámky, kde nabadali klienti Lumenu asistenciu, to znamená personál zariadenia, aby zakrúžkovali toho kandidáta, na ktorom sa ráno dohodli a podobne, čiže predchádzali podľa mňa a podľa mojich informácií tomuto hlasovaniu prípravy o tom, ako majú klienti hlasovať. Všetky ostatné podrobnosti naozaj sú materiály a bude priestor na vaše otázky. Ďalej som spochybnil volebnou sťažnosťou priebeh volieb v okrsku číslo 3 a 4. To sú volebné okrsky v rómskej osade a vo volebných komisiách, ktoré sídlili na škole Ivana Krásku. Aby sme sa dobre rozumeli, nespochybňujem prácu volebných komisií, ale vychádzam z informácií, ktoré z volebných komisií mám. Vo volebnej miestnosti samotnej prebehli voľby štandardným spôsobom, tam štandardným spôsobom. Čo spochybňujem a čo je obsahom a predmetom mojej sťažnosti na Ústavný súd, je počínanie pred volebnými miestnosťami, kde jednoznačne podľa mojich informácií došlo k ovplyvňovaniu voličov, a to jednak tým, že voliči boli nabádaní na to, aby volili určitú číselnú kombináciu, z ktorých vždy tá číselná kombinácia začínala číslom 1, pričom pod číslom 1 kandidoval na volebnom lístku pre voľby primátora môj protikandidát. Jednak to bolo oslovovanie slovné, jednak výsledky, ktoré v rómskej osade boli dosiahnuté, sú štatistickou anomáliou a nie je možné, aby pokiaľ je v meste účasť 48%, tam bola cez 60%, a aby boli pri rozložení síl, kde v meste je to 49-51, tam bol jednoznačný prospech, 90% prospech jedného kandidáta. Máme informácie od mestskej polície, od štátnej polície, že deň po voľbách sa v rómskej osade rozdávali potravinové balíčky, ktoré boli rozdávané ako vďačnosť za voľby. Viac informácií už prenechám jednak policajnému vyšetrovaniu, pretože podám dnes trestné oznámenie vo veci marenia na prípravy volieb a referenda a vo veci volebnej korupcie. A jednak sú aj predmetom, podrobnosti sú predmetom sťažnosti na Ústavnom súde. Všetky moje tvrdenia sú pripravení, alebo aspoň dúfam, budem to žiadať, aby to potvrdili členovia jednotlivých okrskových volebných komisí. Takže tieto dva dôvody boli pre mňa podnetom, aby som podal volebnú sťažnosť na Ústavnom súde a čakám, ako Ústavný súd rozhodne. Pri výsledku hlasovania primátorských volieb 54 hlasov je každé z týchto pochybení, či už by to bolo len dianie v okrsku 5 v umene špecializovanom zariadení pri prenosnej schránke, alebo či by to bolo dianie v okrskoch 3 a 4 v rómskej osade, pre mňa dôvodom na podanie takejto sťažnosti, a každá z týchto záležitostí bola sama o sebe schopná ovplyvniť priebeh volieb. Ústavný súd je orgánom, ktorý posudzuje ústavnosť a zákonnosť volieb Slovenskej republiky, a to ich volieb do orgánov samosprávy obcí. Preto som sa naň obrátil podobne ako iní sťažovatelia. Budem teraz čakať, či Ústavný súd podnet príjme. Ak podnet zamietne, záležitosť je ukončená. Ak Ústavný súd podnet príjme na ďalšie prerokovanie, tak bude sa vecou zaoberať, bude viesť konanie a rozhodnutím Ústavného súdu môže byť buď zamietnutie mojej sťažnosti, alebo môže byť zrušenie volebných výsledkov volieb primátora a vyhlásenie nových volieb.
Ako bude súd konať, to teraz nevieme predpokladať. Samozrejme, preto budeme odkázaní čakať na to, ako sa zachová ústavný súd ako jediný orgán dozoru nad ústavnosťou a priebehom volieb. Z mojej strany sú to zatiaľ základné informácie. Nech sa páči, pokiaľ z vás niekto má otázky doplňujúce, som pripravený odpovedať na všetky témy súvisiace s priebehom volieb okrskov číslo 5, 3 a 4. To znamená témam, ktoré sú predmetom mojej volebnej sťažnosti na ústavný súd. Keďže toto stretnutie, verte prosím, ako stretnutie kandidáta na primátora, nemám k dispozícii asistenciu, ale nie je nás tu toľko, aby sme nevedeli si slovo jednotlivo udeliť. Takže nech sa páči, opätovne pripomínam, mám pripravený aj písomný materiál, ktorý sa nechcel vecou zaoberať priamo teraz. Pán kandidát, mňa by zaujímala jedna otázka, že kto bol predsedom tohto okrsku číslo 5, kde s prenosnou schránkou išli do domova dôchodcov alebo do zariadenia Lumen? Ktorí členovia tam išli a čo zistili v čase, keď prišli na miesto hlasovania? Či je to v zapise? Či je to v zapisnici a čo zistili teda, hej? Oni. Kto bol predseda, ktorí členovia tam boli a čo zistili? Bol pán Martin Selecký, ako druhý člen s volebnou urnou išiel pán Stanislav Chyla. Oni boli vyslaní okrskou volebnou komisiou. Po príchode do zariadenia zistili, že klienti zariadenia sú zhromaždení v priestore, ktorý údajne slúži ako jedáleň, kde boli pripravené zásteny, boli pripravené stoly a stoličky pre členov komisie a miestnosť, alebo teda miesto pre prenosnú volebnú schránku. Takéto zariadenie miestnosti však je prípustné vo volebnej miestnosti, ktorá je určená rozhodnutím primátora. V každom prípade to, čo považujem za sporné pri hlasovaní, je, že s asistenciou, v tomto prípade v miestnosti, volili aj voliči, ktorí boli mobilní a teda nerobilo by im žiadny problém, aby prešli od špecializovaného zariadenia 200 metrov do riadnej volebnej miestnosti, kde sa mohli riadne zúčastniť volieb. To, že hlasovali aj takí voliči, ktorí boli mobilní a ktorým pohyb nerobí problém, o tom svedčí aj informácia zo stránky Lumenu, že sa títo voliči, alebo mnohí z nich zúčastnili výletu do Košíc a aktívne sa tam v meste pohybovali, dokonca si zacvičili na externých fitness prvkoch, takže som presvedčený, že pokiaľ sa bude niekto venovať i zdravotnému stavu týchto ľudí, tak uvidí, že nič im nebránilo, aby sa presunuli do riadnej volebnej miestnosti. Ten druhý problém spočíval v tom, že zhruba druhá polovica klientov zariadenia boli na izbách, tí naozaj sa zdali byť imobilní a nemohli sa teda zúčastniť hlasovania ani v samotnom zariadení. Čo je ale pre mňa veľmi dôležité, je, že okrsková volebná komisia nie je orgán kompetentný na posudzovanie zdravotného stavu, čiže v danej chvíli a v danom čase nemala kompetencia, aby rozhodla, či daný volič mal voliť tu alebo tam, alebo či mal voliť do prenosnej schránky alebo do riadnej. Toto posúdenie ale prináleží orgánu posudzujúcemu priebeh volieb a to je ústavný súd. Čiže preto, keď som sa o priebehu volieb dozvedel, tak som sa rozhodol takúto sťažnosť podať. Čiže... A čo hovorí zápis z Lumenu, zápisnica oficiálna, lebo toto je corpus delicti. Zápisnica z Lumenu je omyl považovať, že taká existuje, pretože v Lumene nie je osobitná volebná miestnosť. Existuje len zápisnica o priebehu volieb z okrskovej volebnej komisie číslo. A pripomienky neboli z toho Lumenu, alebo členmi, alebo tými, čo mali tú mobilnú urnu? Nie, pripomienky neboli, pretože znova opakujem, okrsková volebná komisia... Vážny dôkaz corpus delicti. Ak nemali vyjadrenie, rozhodujeme sa, lebo keby došli tí dvaja mobilní ľudia z toho a povedali uviesť do tejto okrskovej komisie tieto nami zistené podstatnosti, tak je tu argument.
Opakujem ešte raz, posudzovanie neprislúcha ani mne, ani nikomu inému. Opakujem ešte raz, nekladiem alebo nenachádzam pochybenie o konaní volebnej komisie, ale podľa informácií od volebnej komisie sa domnievam, že takto to prebiehať nemalo a existuje orgán, ktorý je oprávnený posudzovať, či tí klienti mali voliť v Lumene, alebo mali voliť niekam inám, respektíve či voľby prebehli tak, ako prebehnúť mali. Pripomínam ešte, že tu vás poinformujem o veci, ale neviem zaujímať stanoviska, toto prináleží výslovne a len ústavnému súdu. Takže okrem informácií nebudem robiť žiadne svoje závery, pretože na to je kompetentný súd. Takže takto prosím aj verte, že som pripravený podať informácie. Lebo logika hovorí, ak proste budú zápisy čisté z každej okrskej komisie, tak oni to proste budú považovať za čiste proste férovú legálnu vec. A tam v prípade nejaké prehlásenia, ktoré už mali ísť súčasne s podaním, členov okrskových komisí, ktorí proste majú pochybnosti, že by tých pochybujúcich bolo viacej, potom by to bol právny argument. Znova pripomínam, posúdenie stavu prenechajme na ústavný súd. Ale keď nie je podklad, ešte raz, konkrétny podklad, posúdenie musíme nechať na ústavný súd. Ešte poprosím, pokiaľ by niekto mal záujem o občerstvenie, nech sa páči, takže kľudne aspoň vodou a kávou sa občerství. Pán primátor, vy ste vo svojom vyhlásení uviedli, že teda toho, čo sa v tom Lumene dialo, tak bol tam niekto, kto nejakým spôsobom ovplyvňoval voličov, aby dali hlas vášmu protikandidátovi. Máte na to nejaký dôkaz? Jednak samotné dianie, tak ako v Lumene prebiehalo podľa opisov členov okrskovej a miestnej komisie, ktorí tam boli, mi dáva indície, že bolo vopred pripravené toto hlasovanie, pretože z 98 hlasujúcich, keďže polovica volila s asistenciou, tak je zrejmé, zhruba polovica volila s asistenciou, je zrejme, že všetci, ktorí volili s asistenciou, to znamená, že klient nekružkoval sám, ale asistentovi oznámil, koho má zakružkovať, tak je zrejme, že všetci volili protikandidáta. To, že volili protikandidáta a všetci jednotne, mi zadáva dôvod domnievať sa, že hlasovanie bolo vopred takto pripravené a takisto aj skutočnosť, že riaditeľ zariadenia sa domáhal byť účastný na hlasovaní klientov a až na druhé alebo tretie vyzvanie členov jednak okrskovej, jednak miestnej volebnej komisie opustil hlasovaciu miestnosť, pre mňa vyvoláva podozrenie, že sa snažil voľby okryť. Podrobnosti, neboli ste tu ešte od začiatku, podrobnosti som pripravený poskytnúť vám v písomnom materiále, keď to by bolo nadržné. Chcel sa vy náhodou nemáte nejaký kontakt, alebo niekto sa vám neozval z toho zariadenia s tým, že vám niekto dal takú informáciu, že klienti mohli byť nejakým spôsobom pred voľbami ovplyvňovaní tým vedením toho zariadenia? Nie, takú informáciu. Neviem pomenovať osobu, ktorá by uženila toto počet. Vychádzame ale aj z toho, že už chýba nám samotný prejav vôle klientov zariadenia, že chcú hlasovať do tejto prenosnej schránky, pretože zákon hovorí, že samotný volič má vyjadriť vôľu a ani takýto prejav vôle sa neobjavil, že niekto za klienta má požiadať o volebnú schránku. Podľa vyjadrení, znova opakujem, podľa vyjadrení ľudí, ktorí boli na mieste, volili aj ľudia, ktorí boli dezorientovaní v čase a priestore, takže je pre mňa isté, že nemohli požiadať ani o prenosnú volebnú schránku. Ak človek, ktorý nevie, kde sa nachádza, ktorý trpí chorobou a zdravotným postihnutím, evidentne nevie, kde je a čo robí pri voľbách, tak určite ani nemohol požiadať o volebnú schránku. Znova opakujem princíp volebnej sťažnosti na ústavný súd. Nejedná sa o trestné konanie, jedná sa o konanie, v ktorom ústavný súd
posudzuje pochybnosti, ktoré sú o priebehu volieb, a pokiaľ ústavný súd dospeje k tomu, že pochybenia boli a tieto pochybenia mohli ovplyvniť výsledok volieb, tak ústavný súd je kompetentný zrušiť volebný výsledok. Čiže naozaj poskytujem, a aj súdu som poskytol informácie, z ktorých sa domnievam, že neboli dodržané volebné zákony, a pokiaľ súd nadobudne presvedčenie, že toto mohlo ovplyvniť výsledok volieb, tak je šanca, že súd zruší výsledky volieb primátora. Prišli ste trošku neskôr, doplním ešte, že ústavnou sťažnosťou som napadol len výsledky volieb primátora. Môžem na to výsledky tiež nebol tu od začiatku. Kto požiadal Okrskú volebnú komisiu o prenosnú urnu? O prenosnú urnu požiadal ešte 7. novembra, to znamená viac než týždeň pred konaním volieb, riaditeľ Lumenu špecializovaného zariadenia. Súčasťou tej žiadosti bola príloha, kde bol zoznam 110 klientov zariadenia. Z týchto 110 volilo 98 a pri výsledku 54 hlasov v môj neprospech už toto samotné hlasovanie bolo schopné ovplyvniť volebný výsledok. Pochybnosti sú veľmi vysoké a prenechávam, pravda, že na ústavnom súde, aby posúdil túto situáciu, ale na vašu otázku ešte znova zdôrazním, že pokiaľ ľudia, ktorí pri voľbách sa javili ako dezorientovaní a vlastne nevedeli, kde sa nachádzajú a čo robia, tak nemohli ani vysloviť prejav vôle, aby niekto za nich objednal pre ich potreby volebnú stranu. Takže toto výrazným spôsobom spochybňuje. A toto konanie podľa mňa spochybňuje regulérnosť priebehu volieb. Dovoľte mi ešte uviesť, že pri volebnom výsledku, ktorý by bol v stovkách hlasov, tak určite by som nekonal ústavnou sťažnosťou, ale pri rozdiele 54 hlasov, 98 hlasov v Lumene špecializovanom zariadení a nejakých 700 hlasov v rómskej osade v okrskoch 3 a 4 je významný počet, aby mohol ovplyvniť celkový výsledok volieb. Preto toto bolo motivom pre mňa na podanie ústavnej sťažnosti. Pokiaľ by bol rozdiel čo len jediný hlas, ale nebol by rozdiel v rómskej osade, alebo nehlasovali by voliči v rómskej osade tak, ako hlasovali, takisto by pre mňa nebol dôvod na podávanie volebnej sťažnosti. Ale ide o skutočnosti, o ktorých sa dlhodobo v Trebišove vie a všetci boli ochotní to prehliadať, pretože nikdy volebný výsledok nebol taký, aby motivoval niekoho ku konaniu voči takýmto praktikám. Pri rozdieli hlasov, ako boli v posledných voľbách 600, 700, 800 hlasov medzi prvým a druhým, tak nie je veľká motivácia toho, kto nebol úspešný vo voľbách, takto konať. Pri rozdiele hlasov 54 mám výraznú motiváciu, aby sa tieto záležitosti prešetrili, aby sa ich aktéri prípadne zodpovedali a aby takéto ovplyvňovanie verejného života v Trebišove jednak sa dostalo na verejnosť a jednak podľa možností sa potlačilo alebo až úplne zrušilo. Nech sa páči. Znovu sa budem opakovať, ale pokiaľ žiadny člen komisie, prípadne, že nepodpísal zápisnicu, prípadne že mal dôvod, že tam čo sa podozrivé videl, alebo mal pochybnosti a neviedol to písomne, znamená, že to nemáte žiadny korpus delicti. A keď nemáme korpus delicti, tak to už je proste sféra, neviem, proste utopie vymyslom. Lebo čo nie je podložené? Keby dajme tomu poviem tomu, že zo z týchto obvodov, pochybných obvodov, dajme tomu, aspoň jeden člen komisie by proste zápis nepodpísal, prípadne sa chcel vyjadriť ako doplnok k zápisnici, a podpísal by to,
Potom by ešte mohol v rámci odvolenia sa do tej lehoty, keď sa dáva proste odvolenie po tých výsledkov volieb, keď dal nejaké prehlásenie verejné, alebo písomne sám. Toto je nejaký právny dôkaz, ale bez dôkazov proste také veci riešiť, to je hypotéza. To je snáď možná pripúzme podľa tradícií, podľa zvykov, podľa čoho si iného. To je váš osobný názor. Ja len hovorím, že je neskoro, hej, to keby ste mali aspoň z tých dvoch komisí, keď sú 3 pochybné, alebo 2 pochybné, aspoň od jedného člena. Lebo právo proste spočíva v corpus delicti, v dôkazoch. A nemáme ich, tak hypotéza nie je právny Aby sme sa dobre rozumeli, sme tu kvôli tomu, aby som vám odpovedal na vaše otázky a číkoľvek názor, či môj, či váš, v tejto chvíli... Však sa pýtam, či je nejaký zápis, alebo je nejaký člen nepodpísal zápisnicu. Máme samozrejme stanoviská členov volebných komisí. Moje tvrdenia nevychádzajú z toho, že som si to vymyslel, alebo som o tom počul. Máme písomné stanoviská členov jednotlivých volebných komisí a to, čo som podal na ústavný súd, vychádza iba z podložených informácií. Či sa ústavný súd stotožní s mojimi návrhmi alebo nie, to samozrejme neviem. Ale považujem tieto získané informácie, ktoré mám v písomnej podobe, za tak dôležité, že zakladajú pre mňa dôvod podať túto ústavnú sťažnosť. Dokonca sú podľa môjho názoru tak dôležité, že ako už som spomínal, podám dnes aj trestné oznámenie za marenie prípravy a priebehu volieb a referenda a za volebnú korupciu. Takže vecou sa budú zaoberať aj orgány činné v trestnom konaní. Tým skôr, že vo veci okrskov 3 a 4, to znamená v rómskej osade, máme aj policajné záznamy, kde je preukázané, že potraviny boli rozdávané a boli rozdávané za voľby. Takže sa polícia bude vecou zaoberať. Výsledok nebudem prejudikovať, ale je to trpezlivo čakať. Príjmem každý výsledok, ale nemôžem prehliadať skutočnosť, že takýmto spôsobom boli ovplyvnené voľby primátora v Trebišove. Áno, to vám viem povedať. Sumy alebo percento vám bude stačiť? Dobre, takže dám vám to takisto aj materiály potom, ak budete mať záujem. V okrsku 3 bolo 869 voličov, odovzdaných bolo odovzdaných 375 hlasov, počet osôb bolo 869, počet odovzdaných pre voľby bolo 375, ale počet obálok bolo 505. Čiže ešte takto. Voličov je tam 869. Odovzdaných obálok bolo 505, teda vydaných obálok, to je účasť. A z tých 505 bolo platných 375 hlasov. Čiže účasť bola 505, účasť je 58,11%, ale z 505 zúčastnených 375 hlasov. Vo volebnom okrsku číslo 4 je 853 voličov, zúčastnených bolo 535, čo je 62,72%. A z tých 535 zúčastnených bolo 428 platných hlasov. Aj vysvetlenia a podklady ku všetkým dôvodom
ústavnej sťažnosti. Takže všetko, čo v ústavnej sťažnosti bolo uvedené, nájdete na stránke ústavného súdu, ak budete mať záujem, tak všetko je podložené relevantnými písomnými dokladmi alebo písomnými vyjadreniami členov jednotlivých okrskových komisí alebo potom policajnými záznamami, tak ako sa. Takže ak sú ešte nejaké otázky, nech sa páči. Môžem sa spýtať, pán bývalý primátor, že evidentne sa neviete preniesť cez prehru. A chcel by som sa aj spýtať, či máte nejakých zamestnancov z Lumenu, že či vám potvrdia tieto fakty, ktoré vy tu hovoríte. Včera, alebo predvčerom, keď som videl na istej svetelnej sieti, bol jeden príspevok, ale o 3 minúty bol zmazaný. Tak neviem, kto tu máže príspevky, alebo kto nemáže. No ale či máte nejaký, a to zrejme bola pracovnička z domovou služieb, ale hneď ten príspevok sa stratil, bol vymazaný po 3 minútach. A či máte vy konkrétne potvrdenia alebo priznania od zamestnancov Lumenu, že či k dačomu takému dochádzalo. My máme vypovede zamestnankyň, čo tam robia, že práve pán Selecký, Martin, prišiel tam a také, čo on robil, to hovorí, že to ešte nezažili. Šikanovanie takisto z jeho strany, že čo robia tí zamestnanci, že kto ich na to nahovoril, presné otázky im dával také a preto asi boli dezorientovaní, ako vy hovoríte. Že nevedeli, kde sú, že čo majú robiť. Lebo neboli zvyknutí na také jednanie, že by jeden vysokoškolský vzdelaný človek ich tak na jednu stranu ťahal, na druhú stranu, aby boli zmetení. Môžete? Predpokladám, pán Zdvojovský, že neboli ste účastní volebného aktu. Škoda, že som nebol. Neboli ste účastní volebného aktu, takže neposudzujme teraz, ako to prebiehalo, pretože tu nie sme. Ale možno mám také informácie, ako vy máte, sprostredkované. Môžete samozrejme sa obrátiť na ústavný súd, pokiaľ ďakujem. Pochybnosti. Potvrdzujem vaše slová, že neviem sa vyrovnať s výsledkom volieb, ktorý bol dosiahnutý takým spôsobom, akým dosiahnutý bol. To je pre mňa veľmi podstatné, že pri rozdieli 54 hlasov už 98 hlasov mohlo ovplyvniť výsledok, nehovoriac už o 700 hlasov v rómskej osade, takže spôsoby, akým sa hlasovalo v okrsku 5 a akým sa hlasovalo v okrsku 3 a 4, je pre mňa dôvod, prečo sa neviem vyrovnať s týmto výsledkom. Je to tak. Rozhodnutia alebo stanoviska zamestnancov nemám. Predpokladám, že títo zamestnanci budú radi rozprávať jednak orgánom činným v trestnom konaní a jednak, pokiaľ ústavný súd príjme žiadosť, tak aj ústavným sudcom o priebehu týchto volieb. A budem veľmi rád, ak im porozprávajú aj to, ako to teda prebiehalo v minulosti, keď hovoríte, že ešte nikdy to takto neprebiehalo, lebo vždy to prebiehalo asi o mnoho jednoduchšie ako teraz. Ale ako to prebiehalo, to ja neviem. Najmä v minulosti. Zrejme vy viete niečo, keď ste hovorili, že to vtedy prebiehalo nejak inak. Takže pokiaľ máte takú informáciu, tiež budete môcť poskytnúť. Ja ju nemám, preto neviem. Ste tvrdili pred chvíľou, že máte nejaké vypovede, že takto sa to dialo teraz. Tak neviem, že či máte dôveryhodné informácie, alebo nemáte. Áno, tie... Lebo ja som bol hodinu, vo volebnej miestnosti 3 a 4. Vaši mestskí policajti tam robili ako aj poriadky, bolo ich tam možno 20, no, ale že by som nejak evidentne videl, že niečo sa deje, že niekto im posúva nejaké papieriky alebo také dačo, toto som ja zaregistroval. Neviem, či ste ma dobre počúvali, pán Zdvojovský, ja som uviedol, že nespochybňujem priebeh volieb vo volebnej miestnosti 3 a 4, pretože na rozdiel od minulých období v samotnej volebnej miestnosti prebiehali voľby tak, ako mali. To, čo je podaním na ústavný súd, sú podozrenia z manipulácie volie predtým, než voliči došli do volebnej miestnosti. O tom je sťažnosť na ústavný súd, to som už niekoľkokrát zopakoval, aj teraz to poviem. Nespochybňujem prácu členov okrskových volebných komisí. Ešte sa chcem spýtať, boli všetky zapisnice podpísané predsedom komisie a všetkými členmi? Áno, boli.
potom asi nemáte veľa tých dôkazov, keď máte podpísané a boli podpísané bez pripomienok? Odporúčam, pán Zbojovský, ponechať posudzovanie dôkazov na ústavný súd, ale na vašu otázku odpovedám, áno, boli podpísané bez pripomienok. Ďakujem. Ja sa ešte chcem opýtať informácie o možnom ovplyvňovaní volieb pred tou volebnou miestnosťou v tej osade, teda v tých okresoch 3 a 4 ste dostali pred, že to teda bude možné pred voľbami, alebo v priebehu volieb, že ste ešte mohli nejak konať, alebo až po tých voľbách, teda keď už bolo neskoro nejak kontaktovať políciu, poslať tam niekoho. Túto informáciu som získal až po ukončení volieb, pretože táto informácia pochádza od členov okrskovej volebnej komisie číslo 4. Keďže to bolo vlastne až v pracovnom týždni po voľbách, tak túto informáciu som vedel použiť až pri príprave ústavnej sťažnosti, respektíve bola jedným z dôvodov podania ústavnej sťažnosti, takže až vtedy som to spracoval. Bolo to, 17. sa ešte nepracovalo, čiže bolo to niekedy v tom týždni od útorka do piatku, musel by som sa pozrieť na dátumy, ale až vtedy som sa vlastne stretol s členmi okrskových volebných komisí, ktorí ma o tomto informovali, že takýto priebeh pred volebnou miestnosťou zachytili. Keďže ale znova opakujem, oni boli zodpovední za činnosť vo volebných miestnostiach a tam sa toto nedialo, tak preto je zápisnica z priebehu volieb vo volebnej miestnosti bez problémov, alebo zachytáva bezproblémový priebeh volieb vo volebnej miestnosti. Viem, ale čo je škoda, pretože keď mali takú informáciu, tak boli v podstate povinní upozorniť políciu na to, čo sa deje pred volebnou miestnosťou, alebo niekde v volebných teréne. Preto to je škoda. To isté. Dôvod je aj ten, že členovia okrskových komisí neovládajú rómsky jazyk a až dodatočne sa dozvedeli, že slovo jek je v rómčine jeden. A keďže to slovo zaznievalo veľmi často, tak až dodatočne vlastne zistili, o čom celá tá reč bola. Navyše, čo je ešte veľmi dôležité, po voľbách, v týždni po voľbách, súčasný poslanec Mestského zastupiteľstva ešte a kandidát do volieb pán Igor Balok oznámil na Facebooku, že on sa síce do zastupiteľstva nedostal, ale výrazným spôsobom pomohol, aby to bola jednička, pričom jednička je jeden, jeho sestra Silvia Balogová bola členkou volebnej komisie číslo 4, takže tieto informácie do seba celkom logicky zapadajú, kde pán Balog potvrdil, že zariadil, teda ovplyvňoval voľby tak, aby to bola tá jednotka. Jeho sestra jednotku odporúčala, navyše tú jednotku mali mnohí rómski voliči napísanú na ruke, čo motivovalo voličov okrsku 3 a 4, aby takto volili. To už bude predmetom skúmania ústavného súdu a polície. Či takéto konanie bolo spôsobilé ovplyvniť voľby a či je to dôvod na zrušenie volebných výsledkov, to už je samozrejme na posúdení ústavného súdu. Ja predkladám podozrenia, súd rozhodne. Takže takto sú karty rozdané a po tom, čo ja som podal ústavnú sťažnosť, naozaj neostáva nič iné, než čakať, ako sa súd s mnou predloženými dokumentami a dôkazmi vyrovná a či to príde. Nech sa páči, otázka. Percentuálny rozdiel bol medzi vami v tej osade. Dá sa zistiť. Dá sa zistiť, v okrsku 3 bol rozdiel 80% a v okrsku 4 90%. Prospekt môjho protikandidáta. Ak máte na mysli... Že koľko vy ste mali hlasov a koľko mal... V okrsku 3 mal pán Čižmár 343 hlasov, ja som mal 32 hlasov a v okrsku 4 mal pán Čižmár 361 hlasov
a ja som mal 67 hlasov. Ďakujem. Čiže v okrsku tom prvom je, aj v jednom, aj v druhom je 80 až 90%, čo je štatistická anomália. Pritom, kde v rámci ostatných okrskov v meste je ten rozdiel najviac, ak je 8 až 10%, tak tuto boli rozdiely 80 až 90%. Ja ešte takú technickú otázku. Ustanovujúce mestské zastupiteľstvo ešte nebolo. Teda chcela by som vedieť, ako to prebehne. Ten ústavný súd bude potrebovať istý čas, aby rozhodol, takisto aj orgány, ktoré ste teda osvojili políciou. Vyzerá to teda tak, že vy zostávate naďalej primátorom, alebo teda sa na tú stoličku už posadí každý do toho rozhodnutia. Kto vlastne bude primátorom, kto nie? Situácia je nasledovná. Podľa zákona o obecnom zriadení, ak zvolám ustanovujúce zastupiteľstvo, musím tak učiniť do 30 dní. Ak nezvolám ustanovujúce zastupiteľstvo, potom v zmysle príslušných ustanovení zákona sa uskutoční ustanovujúce zasadnutie mestského zastupiteľstva bez ohľadu na zvolanie 30. pracovný deň po vykonaní volieb, čo v tomto prípade pripadá na 2. januára. Keďže 30. deň od vykonania volieb by bol 15. december, vzhľadom na podanie mojej ústavnej sťažnosti je relevantné očakávať, že ústavný súd o tom, či vôbec príjme alebo nepríjme podnet, bude rozhodovať v tej prvej etape najmenej 3 týždne, také sú zvyklosti z minulých a ešte predchádzajúcich volieb, do 21 dní, ale ústavný súd vždy rozhodol vo všetkých prípadoch doteraz, či sťažnosť prijíma alebo nepриjíma. Keďže tento termín pripadal až po 15. decembri, rozhodol som sa, že nezvolám ustanovujúce zasadnutie mestského zastupiteľstva a z tohto dôvodu sa toto zasadnutie uskutoční 2. januára budúceho roku. Súčasťou môjho podania na ústavný súd je aj žiadosť o predbežné opatrenie, aby až do vynesenia rozhodnutia vo veci samej ústavný súd nariadil miestnej volebnej komisii nevydať osvedčenie o zvolení za primátora. Ak sa ústavný súd s týmto stotožní, tak nástup nového primátora sa bude musieť pozdržať až do rozhodnutia ústavného súdu vo veci samej. Výsledkom tohto celého procesu teda je, že 2. januára zasadne ustanovujúce mestské zastupiteľstvo, na ktorom zložia sľub poslanci. Ak vtedy už bude známe rozhodnutie ústavného súdu a ak bude také, že prijíma vec na konanie a vydá predbežné opatrenie, tak súd nezloží nový primátor. Pokiaľ tak ústavný súd neučiní, tak 2. januára nastúpi do funkcie aj novozvolený primátor a súd bude konať aj za situácie, že už mesto bude mať nového primátora. Je to naozaj všetko v rukách ústavného súdu a tých alternatív alebo kombinácií je niekoľko, minimálne 3 až 5, ktoré sa vnikajú procesne. Pokiaľ teda, vážená spoločnosť, nie sú ďalšie otázky, ďakujem vám za to, že ste prišli. Dovidenia.